Tak deň čo deň, veľa vecí, deň čo deň chodíme do školy, deň čo deň vstávame, ale zase na druhej strane veľakrát možno deň čo deň aj vzťah s Bohom ma napadne a či to naozaj tak je, že či každý prežívame deň čo deň s Bohom. Deň čo deň? To, že sa každý deň, každé ráno zobudím zdravá a mám veľa príležitostí. Asi to. Deň čo deň. Pre mňa to znamená deň čo deň byť jednak aj s Bohom, ale aj s kamarátmi, s ľuďmi. A deň čo deň pre mňa znamená to, že mám takú túžbu, aby som mohol deň čo deň študovať aj Božie slovo a jednak aj, aby som prežíval proste taký pokoj, aby to bolo také skutočné, aby to bolo také niečo, čo mňa aj premenia, že mám aj dobré vzťahy s ľuďmi a aj vo svojom okolí. Takže výraz deň čo deň pre mňa znamená akýsi stereotyp, niečo, čo zažívam každým dňom. Ako prvé mi napadnú asi skôr také tie negatívne veci, že ráno vstanem a nechce sa mi, lebo najradšej som spala do 11. A takýto už deň čo deň musím premýšľať nad tým vlastne, že prečo žijem, na čo tu žijem, motivujem sa prežiť to do večera. A potom mi napadnú také, že deň čo deň som v kontakte so svojou rodinou, so svojím priateľom, deň čo deň zažívam nové veci a koniec koncov k večeru asi keď si tak uvedomím, že tento deň priniesol, tak vždycky tie kladné veci prevýšia tie negatívne a aj keď teda by sa náhodou stalo, že to bol naozaj taký zlý deň negatívny, tak si uvedomím ten deň, ako som ho prežila s Pánom Bohom a že aj tie negatívne veci vlastne ma naučili niečomu, takže koniec koncov všetko to padlo dobre a happy.